Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Dneska si povieme, jak cestovali jedna objednávka. Jedna objednávka sa poslala na 3K. Jak u debilov. A yes, je to Shadow Freak, Pure Vanilla a ich keychains. Takže, hej, objednala som si to z 13. Tuším. I don't know. Proste som si to objednala. Čakám. Príde mail, že už to ide. Ja že, dobre. Inak zaujímavosť, musela som to do Česka objednávať, lebo trošku, že každý jeden štát okolo nášho tam majú až na náš. Takže yes, musela som to a došiel mail, že už to bude v Česku. Ja že, dobre, super. Potom prišla nepríjemnejšia časť, že platiť clo. 30 eur. Že to ma zabolelo. A potom som si myslela, že OK, that's it. Akože v pohode, hej, už príde package. A dnes prišlo, že ďalšie packages sú on its way. A ja že Čiže dali to do 3, clo som musela platiť za 2 z tých 3. Ale dobrá správa, tie ďalšie 2 sú už na ceste, takže to ešte dodatočne natočím, keď prídu a keď nezabudnem. Ale dneska si ukážeme unboxing jedného úžasného boxíku, ktorý mi tu môže už priletieť zo strany, že? Máme tu Cookie Run box, hej? Je to taký mystery box celkom, lebo neviem, čo tam je. Respektíve viem, čo tam má byť. Má tam byť buď Pure Vanilla plushie, alebo Shadow Milk plushie. Jedno z týchto 2. Ešte neviem, čo tam bude. Takže si to ukážeme a uvidíme. Takže hneď ukážem package. Taký krásny, mne sa hrozne páči. Je to tam trošku prelepené, lebo tam bolo trošku moje meno celé. Hrozne cute. To nebudem ukazovať. Hrozne cute. No a hej no. Provizorné zamazanie informácií. Kde sú nožnice? More, si ma s tým bodla do ruky trošku. Otvoríme si to. Neviem, jak mám dať kameru, že či iba tak slightly, lebo OK, perfektný úhol. Ideme si to otvoriť. Dúfam, že sa neporežem, jak je tomu zvykom, lebo že pri tejto objednávke, pri tomto unboxingu nebudem krvácať. OK. Nie je tak ľúto toho boxu, čím všetkým si prešiel. A teraz prechádza ešte. Wow. Dobre, hneď na začiatok. Moje pyžamko tu je vidieť. Nevadí? To si nevšímame. To tu není, hej. Hneď na začiatok takáto pekná karta. Trochu sa to odráža, takže to vyberiem za chvíľu, ale hrozne pekné. Mne sa to veľmi páči. A bala som sa, že tomu nebudem rozumieť, lebo tu hneď hore je po korejsky, ale dole je to preložené, takže je nice. Henty veci vzadu, prosím, uprať. Mám tu upratovačku trošku, takže yes. A myslím, že už vidím, čo to asi tak je. Myslím, že už ja viem. Každopádne ja sa k tomu postavím. Boha jeho. Dobre, musím byť taká skrčená, nech proste mi to bere mikrofón, ale otvoríme si celý boxy krásne. A je to... aj tam je páska, počkať. To ma ošidili trochu. OK, som to trošku... OK, tak som sa mýlila. v tom, čo to je. Dobre, jak to vyberiem, tío?
Asi to musím prevrátiť na ruby a opatrne to vyprostiť stade. Ale... Dobre, v krabici už nič viac není, jak môžete vidieť, čiže tá sa odkladá na bok. Každopádne už je vidieť, čo tu je za krásneho chlapíka. Snažím sa to opatrne, lebo ja som jeden z tých typov, čo neradí trhajú všetky tieto veci. OK, opatrne. Oh môj bože, to je on. To je Pure Vanilla Cookie. Chápeš? Dobre, toto preč tiež. Ideme ho vyprostiť z jeho väzenia. Ale predtým si to ukážeme, hej. Tak to vypadá. Trošku dosť sa to odráža. Tak to je predná strana. Na boku je jeho symbol a Soul Gem. Vzadu je tiež taká pekná ilustrácia. A tu je to isté. A hore je iba Cookie Run Kingdom a dole je nič. Takže tak. Dobre, chcem to opatrne nejako... OK. Nie, mám to. I got this. Sa to musí opatrne, lebo tam je tá dosratá kruhová páska a ja to nechcem celé urvať. Ja chcem proste, ten bok sa mi hrozne páči, takže si ho chcem nechať. Mohla, ale už to vyjde. Už to... To by bolo také ASMR, keby mám na to mikrofón. Už sa to otvorilo. Je to otvorené. Otvor sa. Tak toto sa mi veľmi ľúbi, že je to tam tak zaseknuté, nech to neodletí dopreč. Ak sa nemýlim, to by mali byť tie kupóny, yes. Kupóniky, ale hrozne pekné. Chceš si to pozrieť? Neukradneš mi ten kód. Ja ti dám, uvidíme. No, hej. A tu si otvoríme. On je tak pekný. Dobre, v krabici sa znova už nič nenachádza, takže ju opatrne odložím tam. On je tak rozkošný, bože. Ja ho milujem. OK, zase sa postavím trošku k tomu. Poď sem ty. Jej. On je dole prišitý. On sa stal jedným s tým boxom. Oni sa fúzli. Dobre. Mal by byť oslobodený. Chcem to dať dopreč. Yes. Už je preč. Toto tiež odložíme. Pozri. Môj bože, on je tak roztomilý, what the hell. Trošku je splacnutý, ale to sa vyrieši. Je to actually celkom dobrý materiál, sa mi to ľúbi. A tak vypadá, hej. Trošku taký, hej. Ale hrozne pekný. Má tu ešte aj svoju podobizeň danú. To neviem, či tam nechám, alebo radšej odstránim, aby sa to nepokrčilo. Ale má tu pekne svoju túto bakulu, neviem, jak to nazvať. Pekne Soul Gem. Hrozne pekné. Ejo. Dobre, ten shot vám nebudem dávať. Je tam realisticky vymodelovaný. Ne. Ale hrozne pekný je. Ale dosť detailné to je. Ako sú tam nejaké sračky. Typujem, že z toho, jak to manhandlovali tí colníci ľudia. Ale akože sú tam dosť details. Aj čo je tu ten tag, kde je zavesený tento, tak aj tam je proste ten jeho Soul Gem, že proste
Je to pretty detail. Aj tá palica má proste v sebe nejaký sturdy drôt, alebo čo to je. Proste je to sturdy materiál. A hej, Soul Gem. Pekné, pekné. Mne sa hrozne páči, on je tak cute. Dobre. Áno. Moja sestrička, úžasná. Jak chceš, aby som ťa nazvala? Oblacík, Ksavinka. Áno, Natalia je démon domácnosti. Jo, že sem idú. Dobre, typujem, že sem prídu. Čo skoro. Ale... Ja som hrozne vytešená. Keby tu je Shadow Freak, ja sa neovládnem. Ja sa neovládnem. A on tu bude. Za pár dní tu bude. Každopádne ešte možno dodám nejaký viac in-depth, jak som tieto kupovacie srandy riešila, že čo ako. Ale ešte sme si slúbili, že si pozrieme túto tie kartičky. Dobre. Tu je iba táto, ktorú som už ukazovala. Pretty straightforward. To je nejaké info. Keby sa mi to nepáči, ja chcem to vrátiť. Tu sú nejaké kartičky. Možno trading karty, alebo také niečo. Keby tam mám Shadow Freaka. A tu mám ďalšie kupóniky vzadu. Nebudem to ukazovať samozrejme, lebo si to chcem, ale je to na 1000 kryštálov a 500 Rainbow Cube. Čož není najhoršie, prosím. Čož nie je najhoršie a som za to celkom rada. Ale ten druhý kupónik mal viac z toho, ak sa nemýlim. Ten mal special decor. To môžem actually ukázať opatrne. Yes. Tak toto ukážem. Special decor takéhoto gnóma dosratého, pure vanillovského. To dostanem až Shadow Milkáckého. A 3000 kryštálov. Čože akože, hej, mohli tam byť radšej Rainbow Cube, tam som trošku in need, ale nevadí. Ale môžeme si otvoriť spolu aj tieto kartičky. Neviem, jaké tam majú byť, ale hrozne pekný je ten obal. On tam nebude samozrejme až tak moc vidieť, lebo proste divná webka, ja neviem. Keby to viem strihať, tak sem hodím obrázok, hej, že bum. Ale neviem. Takže ideme si to otvoriť. Chcem to tak opatrne. Jak to otvorím? Ja to nechcem poškodiť práve, že. Je tam ten trojuholník. No, opatrne, hej. Daj. Jaké kolečko, ty čo? To je kolo šťastia. To, keď sú zavesené v šope. 100%. To sa poškrábe celé. Počkaj. Už robím toto. Ale tam sa tá diera vytvára. Giat. Dobre, musím opatrne sa k tomu dopracovať. Ja viem, že každý iný človek by to proste rozdrapil a mal. Ale ja si toho fakt vážim a ja sa k všetkým veciam, za ktoré platím také sumy veľké, správam krásne a dobre. Almost. OK. Predok nie je poškodený. Halelúja. Ešte sme nevyhrali. Počkať. Toto už rozstrihnem. To tak vidím trošičku. Počkať opatrne. Boha jeho. Teraz všetky tie karty na polku budú. Ne, pohode. A zvládli sme to. Vyprostili sme to a ideme sa pozrieť na tie karty. Tam je asi iba jedna karta, actually.
Bože. Však nechce ísť... Také ASMR, že to ani nebolo vidieť na kamere moc, ale... To je taká krásna holografická... Ono to tam není vidieť zrovna. Trošku je možno. Či? Hej, takto je to vidieť, že proste... Shiny. Je to gay, je to woke, je to propaganda. Mne sa to páči, je to hrozne pekné. Naživo to vyzerá samozrejme lepšie, keby viem editovať. Vieme, a zadok to má iba taký basic, ale yes! Hrozne sa mi to ľúbi. A hej, všetko si nechávam z toho. Neviem, či to je náhoda, že to bolo k tomu táto karta zrovna, alebo že či to bolo predurčené. Ale som hrozne rada za toto všetko. On je taký zlatý, bože. Dobre, už to tu ukončím, už to moc dlho natáčam. Ojojoj. Dobre, ešte sem pridám asi sekcie aj Shadow Freak unboxing a tie keychain plushie unboxingy, alebo urobím 3 videá, ako 3 balíky, ktoré poslali. A chcela by som urobiť možno aj jedno také videjko, že tam presne popíšem, že jak to prebiehalo, že presne si pozriem, kedy som to kúpila, presne si pozriem, že koľko to trvalo a tak ďalej. Také pre zaujímavosť, no. Ešte čakáme jeden balík, tuto so kolegyňou, kde by mal byť Wind Archer Cookie Plushie a 5. výročný album hudobný Cookie Runu, ktorý som si kúpila, ale neviem, či som bola oskemovaná alebo nie, lebo teraz som sa pozerala na tú stránku a bolo tam, že minus $10 discount. Takže buď to tam už bolo zarátané k tej našej objednávke, čož dúfam, alebo proste som bola oskemovaná, neviem. Každopádne, hej, to je všetko pre toto úžasňacké poučné video. Je tu v celej svojej kráse, je hrozne soft, hrozne pekný. Dostanem copyright, to čo je? Dobre, to je toto je všetko, celý unboxing. A hej, dúfam, že sa páčilo. Like, odber, zvonček a čaute.